Videl som v tom prínosy, dávalo nám to zmysel. Venalio je v podstate náš brand produktu. Skoro polovicu života som zasvetil Bluewebu, čo je v podstate firma, čo sa vyprofilovala na tvorcu e-shopov na mieru. Venalio je v podstate náš brand produktu, čiže e-shopové riešenie, e-commerce platforma. A v podstate pred minulým rokom sme do toho pribrali aj Upterdam, čo je najväčšia e-commerce konferencia expo na Slovensku. Takže v podstate toto nejakým spôsobom už skoro 16 rokov dávam dokopy. Samozrejme na začiatkoch, keď nebol ešte responsívny dizajn a podobne, tak sme boli proste webová agentúra, robili sme všetko pre všetkých. Proste prirodzene sa to nejakým spôsobom profilovalo k tomu e-commerceu, ktorý mne osobne vždy dával zmysel, lebo vieš tam všetko pekne odmerať. A proste keď som taký dátovo-analytický človek, tak videl som v tom prínosy, dávalo nám to zmysel. Takže v podstate okrem nejakých príležitostných brigád pri strednej škole, toto sme začali rozbiehať na výške a v podstate robím to doteraz.